Základná umelecká škola v Brezovej pod Bradlom pripravila pre svojich žiakov, ale aj návštevníkov bohatý program podujatí počas mesiaca máj. V máji máme veľmi veľa akcií, ktoré sú ale viac zamerané na aktivity školského riešenia. To znamená, že skúšky a takéto problémy riešime, ale veľmi dôležité informácie máme pre našich divákov, že v mesiaci máj vykonávame prijímacie skúšky do našej školy 23. mája a 31. mája od 14. do 17. hodiny. Tí, ktorí sa chcú informovať o tom, čo je treba si pripraviť na skúšky, nech sa páči, môžu prísť a zároveň si pozrieť aj výstavu, ktorá je nainštalovaná v našej spoločenskej sále. Nazýva sa O všeličom. Bude v podstate celý máj. A 17. mája sme pripravili koncert pre naše mamičky s názvom Mama je mama, kde vystúpia žiaci vyšších ročníkov. Rodičia žiakov základnej umeleckej školy sa rozhodli v spolupráci s vedením školy založiť občianske združenie. Po koncerte Mama je mama sme si naplánovali aj stretnutie s našimi rodičmi, pretože ich chceme informovať o tom, že sme do priestorov našej školy zakúpili veľmi pekné metodické pomôcky o dejinách hudby, dejinách výtvarného umenia. A chceme im aj oznámiť, že občianske združenie pri našej škole už je funkčné. Založili ho rodičia. Nazýva sa Rodičovské združenie pri ZUŠ. Je to taký názov, ktorý nám pripomína tie staršie rodičovské združenia, ale upozorňujem, že je to občianske združenie. A teda vlastne my budeme len prijímatelia spolupráce s našimi rodičmi. Úlohou občianskeho združenia, tak ako je v stanovách, je vylepšovať podmienky činnosti žiakov, zlepšovať prostredie, aby deti sa mohli vlastne realizovať za pomoci aj finančného príspevku ich rodičov. Ešte sme mali deň otvorených dverí v máji a tešíme sa na absolventské skúšky a predstavenie sa absolventov, ktoré budú 6. júna, to budú výtvarníci mať svoje absolventské predstavenie a 7. budú mať zasa hudobníci a tanečníci. Zapája sa umelecká škola aj do projektov? No, projekty riešime v oblasti výtvarnej a hudobnej, takže my nerozprávame o tom, že projekty, lebo tam síce už sme niektoré realizovali v minulosti a teraz sme sa zapojili do projektu, ktorý vyhlásilo marketingové oddelenie Teska a uspeli sme v konkurencii nášho obvodu, sa dá povedať. A sme medzi tými tromi, ktorí určite nejakú finančnú čiastku obdržia. Ide o to, že aká výška tej čiastky bude od toho, ako budú občania hlasovať. Aj v našom meste máme Tesco, takže prosíme všetkých, aby prispeli nám svojim žetónikom. Čoho konkrétneho sa týka projekt? Projekt sme zamerali na zlepšenie osvetlenia v spoločenskej sále školy, pretože tam máme ešte pôvodné osvetlenie, ktoré nie je veľmi vhodné na výstavné priestory. Takže chceli by sme zlepšiť atmosféru pri kultúrnych akciách.